Neznámi zlodeji či zlodeji si najprv urobili dieru v plote, dostali sa tak k trafostanici a vypli ju. Potom prišli k tomuto stĺpu, vyliezli asi do 5-metrovej výšky, kde bol transformátor, zhodili ho na zem a zobrali z neho asi 100 kg medi. Čerpacia stanica pitnej vody, ktorá je hneď vedľa, tak ostala bez elektriny. V obciach Bajtava, Lela, Salka a Malé Kosihy sú teraz bez vody. Ako som vstal, že som sa chcel ísť umývať a som zistil, že není tlak vody v potrubí, tak som zavolal nášho vodára. Ľudia púšťajú vodu z vodovodných kohútikov zbytočne. Sú odkázaní na vodu z cisterny. Aj kuchárky v zariadení sociálnej starostlivosti v dedinke Lela si ju chodia naberať 2-krát denne. Vám to trošku skomplikovalo situáciu. Áno, veľmi. Nie trošku, ale veľmi. Trápia sa aj obyvatelia bytoviek, kde vlastné studne nemajú. Napríklad Benkovci s malým dieťaťom. Nosíme bandasky, fľaše a sem chodí pred činžiakom zastaví každý deň cisterna 2-3 krát a musíme odtiaľ nosiť vodu. Konaním neznámeho páchateľa bola poškodenej spoločnosti spôsobená škoda za viac ako 10 000 eur. Vodári dúfajú, že dodávku vody obnovia v najbližších dňoch. Karol Mindák, televízia Markiza.